V kaviarenských priestoroch Kultúrno-osvetového centra sa vo štvrtok 9. marca zišlo 19 predstaviteľov samospráv na zasadnutí klubu primátorov miest a starostov obcí okresu Skalica. Ešte pred otvorením zasadnutia predseda klubu a primátor Holíča Zdenko Čambál obdaroval zúčastnené zástupkyne ženského pohlavia ružou pri príležitosti Medzinárodného dňa žien. Jednou z tém rokovania bol aj Slovenský pozemkový fond. Viacero obcí sa sťažovalo na negatívne skúsenosti s touto inštitúciou, ktoré majú za následok spomalovanie rozvoja obcí, najmä v oblasti bývania. Členovia klubu sa zaoberali aj problematikou blížacej sa povinnosti obcí od 1. januára budúceho roka vykonávať pred uložením komunálneho odpadu na skládku jeho mechanicko-biologickú úpravu, teda dotrieďovanie. Obce a mestá nie sú na túto povinnosť nachystané, a to najmä z dôvodu enormného nárastu nákladov na kúpu triediacich liniek. Tieto náklady by sa museli preniesť aj do cien miestnych poplatkov za odpady. Na rokovaní bolo preto prijaté uznesenie o posunutí účinnosti novely zákona o odpadoch v oblasti povinnosti mechanicko-biologickej úpravy odpadov. Medzi body programu patrila aj novela zákona o obecnom zriadení, pripravovaná bez odborného pripomienkovania zo strany obcí a miest. Klub odmietol tento návrh a uznesenie predloží na schválenie pri najbližšom rokovaní snemu Združenia miest a obcí Záhorie. Na rokovaní boli zvolení aj členovia do Rady Združenia miest a obcí Záhorie. Primátori Olga Luptáková, Zdenko Čambál a Martin Jahodka, starosta Brodského Vladimír Kocúr a starostka Pobudinských Mošidlian Dana Žúrková. Do revíznej komisie Združenia miest a obcí bola zvolená starostka Radošoviec Iveta Matúšová.